Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa zo série Starostlivosť o trávnik. Dnes budeme bojovať proti dvojkličnolistovým burinám chemicky pomocou Bofixu a manuálneho postrekovaču Solo 461. Ja používam rôzne veľkosti postrekovačov. Malý manuálny používam pri lokálnych napadnutiach rastlín, škodcami alebo chorobami. Tento Solo 461 používam výhradne pri ošetrovaní trávniku a buriny kvôli použitiu herbicídov. Postrekovače a rosiče okrem manuálnych môžete kúpiť v akumulátorovom prevedení a v motorovom. Širokú škálu postrekovačov a rosičov ponúka spoločnosť Boel.sk. Zľavový kupón na zľavu 5% nájdete v popise pod videom. V minulosti som používal postrekovač zakúpený v Lidli. Okrem ceny a pár technických drobností bol pre mňa sklamaním. Výhodu oproti postrekovači Solo 461 má iba tu, že mierka zaplnenia je pekne viditeľná. Pri postrekovači Solo je táto mierka priehľadná, ale viete to zvýrazniť centrofixkou. Naopak nevýhod postrekovača zakúpenom v Lidli je viacero. Je nekvalitné prevedenie závitových spojov, cez horný záver mi unikal tlak, závit je úplne z kríža, nedá sa to dobre dotiahnuť. Náhradné diely si musíte objednávať cez servis, na predaji nekúpite náhradné diely. Postrekovač Solo má masívne prevedenie plastových dielov, v hornej časti je integrovaný držiak na trysky. V základe máte viacero trysiek, gumičiek. Na predajni si môžete kúpiť širokú škálu doplnkov, či už predĺženia, herbicídne kryty s tryskami, ale aj náhradné diely. Z tohto pohľadu bol výber nového postrekovača jednoznačný. Pre dlhodobé používanie, ak máte voľne dostupné náhradné diely, viete si postrekovač doma servisovať sami a držať ho pri živote dlhú dobu. Herbicídne kryty slúžia na zamedzenie styku postrekovej látky s okolitými rastlinami, ktoré nechceme zničiť. Montáž je jednoduchá. Odskrutkujeme pôvodnú trysku a naskrutkujeme novú. Môžeme používať. Na trávnik minulý rok nebol čas sa mu venovať a môj najmenší syn mal veľkú zábavu, keď natrhal po okolí púpavu a mohol ju po trávniku rozfúkať. Takže toto je výsledok jeho pestovateľských aktivít. Púpava, ale aj iná burina sa rozšírila po celom trávniku. Tak som sa rozhodol s burinou zatočiť chemicky, lebo manuálne vyrezávanie veľký efekt pri niektorých burinách neprinieslo. Burina po vyrezaní časom aj tak narástla. Rozhodol som sa pre selektívny herbicíd Bofix, keďže v minulosti som s ním mal veľmi dobré výsledky. Pripravíme si roztok Bofixu s vodou. Toto balenie je určené na 100 m². Keďže ja postrek robím iba selektívne a nestriekam plošne, tak som sa rozhodol pre to najmenšie balenie. Táto jedna fľaštička sa riedi s 3 ml vody. Pripravený roztok aplikujeme na burinu. Aplikácia Bofixu by mala byť do teploty 25 stupňov Celzia, pod mrakom alebo na večer, nie pri priamom slnku. Toto je výsledok zhruba po 4 dňoch po aplikácii. A toto zhruba po týždni po prvej kozbe. Ďalším problémom, s ktorým bojujeme v trávniku, sú hubové choroby. Konkrétne u mňa je to červená nítkovitosť trávy. Jedná sa o parazitickú hubu. Prejavuje sa červenou alebo ružovou farbou v poraste, usychaním porastu, zmenou rastu porastu, ale aj farby trávy. Na ošetrenie používam chemický postrek Ascon. Ak sa vám toto video páčilo a bolo inšpiratívne pre vás, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Teším sa na vás pri sledovaní ďalších videí.